Nevieš, čo na jeseň v Bratislave? Toto všetko môžeš zažiť zo Zľava dňa. Neviem, čo mám povedať. Je pre partie. Čaute, som Barbara a vítam vás pri prvom dieli jesenného vlogu. Keďže jeseň a hodyňa odmysliteľne patria k sebe, prvý diel sme nemohli venovať ničomu inému ako práve husatine a kačatine. Nachádzame sa v slovenskom grobe, mieste, ktoré je preslavené svojou vynikajúcou husatinou. No a ja vám teraz ukážem, ako si vynikajúcu husatinu a kačatinu môžete vychutnať aj v Bratislave. Tak poďme na to! Práve nám priniesli na stôl kačku a vyzerá úplne úžasne, strašne sa na ňu teším. A táto kačka je pripravená skôr pre väčšie partie, takže keď chcete s kamarátmi ísť na nejakú kačku, tak určite túto v Kozej bráne do centra mesta. Ideme na to. Ďalšiu kačku som sa rozhodla ochutnať v reštaurácii Svätý Hubert v hoteli Apollo. Akurát vidím, že už nám nesú predjedlo. Toto trojchodové menu je super na romantický večer vo dvojici. Určite si choďte vyskúšať. Je vynikajúca. Ešte nás čaká dezert, už neviem kam som ho dám, ale... To som, to daj prečíkalo. Ako ste mohli vidieť, aj v Bratislave si môžete vychutnať výbornú husatinu a kačatinu. Dole pod videom nájdete linky na všetky ponuky z tohto videa a taktiež tam nájdete link na našu kampaň Husacie a kačacie hody. Dajte nám like a odber, aby vám neuniklo nič z našej jesennej kampane. Už čoskoro sa na vás teším pri ďalšom videu, tak zatiaľ ahojte a dobrú chuť!